Firma, ktorá tisícom Slovákov rozposlala faktúry za použitie svojho webu, sa zrejme nevyhne policajnému vyšetrovaniu. Táto firma sa mnohým klientom, ktorí ani netušia, za čo majú zaplatiť 60 eur, vyhráža pokutami a exekúciami. Takmer 1000 Slovákov už spoločne podpísalo hromadné trestné oznámenie na firmu a ľudí, ktorí stoja v jej pozadí. V tom pod hromadnom trestnom oznámení bolo 640 ľudí. A momentálne ešte vlastne, keďže sa ľudia stále pridávajú, dnes, čo som pozeral, bolo nejakých 554. Nových. Áno. Peter Kmeťo je redaktor časopisu PC Review. Preštudoval pozadie firmy a tvrdí, že firma tým, že ľuďom vypisuje, že im hrozia pokuty a exekúcie, ak za faktúry nezaplatia, vyvíja na nich len obyčajný nátlak. Vôbec neplatiť, ignorovať. Treba si uvedomiť to, že to nie je transparentná zmluva, nie sú použité relevantné údaje a okrem toho neponúka žiadnu reálne využiteľnú službu, čiže je to naozaj podvod zo vším všudy. Volali ste sa do odkazovej schránky? Ľutujem, ale už nie je miesto na nahratie odkazov. Podľa môjho názoru tí užívateľia nemajú platiť, tie zmluvy podľa všetkého nie sú platné. Obaja odborníci, ktorých sme oslovili, sú presvedčení o tom, že táto spoločnosť na vymáhanie peňazí od vás nemá žiadne dôvody. A taktiež sa spoločne zhodujú aj v tom, že táto firma by v prípadnom súdnom procese bola s najväčšou pravdepodobnosťou neúspešná. Firma ProContent SRO zrejme nebude vedieť preukázať, že konala v súlade s tým, ako má konať podľa obchodného registra, alebo že za ňu konala osoba, ktorá by na to mala poverenie alebo plnomocenstvo od konateľa firmy. Tá komunikácia zákazník-firma je tam na nulovej úrovni, čiže ja osobne predpokladám, že táto firma, podobne ako ostatné, ktoré v zahraničí pomerne bežne fungujú, na tomto princípe zanikne do niekoľkých týždňov až mesiacov. Rastislav Striško, televízia JO.